pripravujeme pre vás veľké prekvapenie. A to prekvapenie má meno Bánsko. Jedno z najprestížnejších lyžiarskych stredísk v Európe. Miesto, ktorého svahy slávnostne otváral svetoznámy olympijský víťaz Alberto Tomba. A jeden z hlavných svahov dnes nesie jeho meno. Legenda svetového lyžovania, energia, výkon a charakter. Dnes tu nájdete viac ako 67 km dokonale upravených zjazdoviek, moderné lanovky a horskú krajinu, ktorá svojou kvalitou pripomína švajčiarske rezorty. Ale s jedným rozdielom. Tu stále existuje priestor na investovanie a rast. A práve tu vám Serdica Bulgaria ponúka výber prémiových apartmánov a investičných nehnuteľností s rovnakým profesionálnym servisom, rovnakou transparentnosťou a právnym zabezpečením, ktoré už poznáte z ich projektov Primory. Predstavte si výzov svojho vlastného apartmánu priamo na zjazdovku. Horí ráno, čistý vzduch, sloboda. A večer? Ale nočné Bánsko sa mení. Od ticha k hory k pulzujúcej energii. Moderné bary, štýlové reštaurácie, prémiové hotely, wellness centra. Medzinárodná komunita. Tu sa lyžiarsky deň nekončí západom slnka. Práve naopak. V lete sa hory menia na priestor pre turistiku, cyklistiku, golf, termálne pramene a oddych vo výnimočnom prírodnom prostredí. Dnes je Bánsko jednou z najatraktívnejších horských destinácií v regióne počas celého roka. A preto sa tu kapitál nielen uchováva, ale rastie. Ale to najzaujímavejšie ešte len príde. Pretože Bánsko ponúka niečo, čo nenájdete nikde inde v Európe. Len hodinu a pol autom prejdete cez hory a prídete do Grécka. Kryštáľovo čistá voda, biely piesok, absolútny stredomorský pokoj. Ráno lyžujete na zjazdovkách inaugurovaných Albertom Tombom, ktoré dnes nesú jeho meno. A popoludní oddychujete na pláži v Grécku. Toto nie je marketingová veta, toto je európsky paradox. Kúpiť nehnuteľnosť v Bánsku znamená mať základňu medzi horami a morom. Jednu investíciu, dva svety. Medzi výkonom a oddychom, medzi zimou a letom, medzi stabilitou a rastom. Serdica Bulgaria ponúka kompletný servis pri kúpe nehnuteľností, od výberu projektu, právnej bezpečnosti až po dlhodobú správu. Výberu miesta, ktoré majú hodnotu dnes a ešte väčšiu zajtra. A naša cesta tu nekončí. Ďalšia kapitola nás vedie k moru, do krásneho pobrežného mesta Varna. Mesto otvorené počas celého roka a domov najstaršieho prístavu v Európe. Miesto, kde sa história stretáva s moderným životným štýlom. Kde more nie je len dovolenka, ale prirodzená súčasť každodenného života. A tu pokračuje príbeh Serdica Bulgaria. Tam, kde končia iní, začína náš príbeh.